open, stúpa 100 horizont, na nej pravá 2 dlhá, 1 reš, do 20, pravej 4. 15, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Ideš. Takže 80 ľavá 3 open stúpa, drž. Za ňou 100 horizont. Na horizonte pravá 2 dlhá 1 reš. Do 20 pravej 4. Do 30 ľavej 5 utiahne. 4 ľavá 5 utiahne. Do 300 stúpa. Pravá 4 čisto drž. Za ňou horizont stredom. Pravá 4. Horizont stredom 200 ľavá. Držíme do 100 pravej stúpa. Držíme 200. Horizont stredom držíme. Za ním 100 horizont stredom držíme. Za ním 50 horizont stredom držíme. Do 20 pravej 5. 20 pravá 5. Do 30 ľavej 3 4. Do ľavej 3 4 reš. Do horizont stredom full. Stredom full. 200 stúpa ľavá 1 na horizont. Ľavá 1 na horizont. 120 horizont reš. Pravá 3 kat. Do ľavej 2 kat. Ľavá 2 kat. 80 pravá 1 5 kat. Do 3 4 full. 1 5 utiahne. 3 4 full. A bojujeme. 200. Ľavá, pravá, do ľavej 1 na konci. Za ňou 100 ľavá 1 na horizont. 80 ľavá 2, 120 pravá 6 kat, ľavá 5 kat. Pravá 6, ľavá 5 kat. Super. Do 100 horizont reš pravej 4 kat. Viaže ľavú. Do 80 horizont pravá 3, 5 kat. 5 kat. Viaže ľavú 4 kat. Viaže ľavú 4 kat. Do pravej 2 reš cez horizont. 120. Horizont sprava do 20 pravej 2 full drž. 120. Prava do 30 ľavej 8 odbočíme. Do 30 ľavej 8. Skoro Mojko. Viaže ľavú 1. Poď. 120 prava do horizont stredom drž. 250. Prava 3 čisto do ľavej 1 1 do 10 pravej 5. Držíme, bojujeme. Ľava 1 10 prava 5 a bojuj. Za ňou 100, prava, za pravou 100, pravá 2 kat, rýchla ľavá 3 kat, držíme. 150 a bojuj. Ľavá 120, pravá 5 utiahne kat, za ňou esovite. A držíme všetko na konci. Pravá 2 kat, ľavá 2 kat, horizont do pravej držíme. Pravá 2 kat, do ľavej 2 kat, držíme. 50 ľavá držíme. Za ňou 100, pravá 2, ľavá 2 držíme. 100, pravá 6. Viaže ľavú, skoro na brzdy. Ľavá 1, 100 pravá 3 klesa, 80 pravá, 5 kat shot. 5 kat shot, viaže ľavú 4 kat. Za ľavou 4 kat, 100. Pravá 4 kat, držíme. Ľavá, pravá, ľavá 4 kat. Ľavá 3 kat do 80 ľavej 3 bojujeme. Horizont pravá 4 2 open. 4 2 open. Za ňou 80 ľavá 2 cez horizont. Držíme, do pravej držíme. 80 pravá 4, hneď ľavá 5. Hneď ľavá 5. Do hory 80, pravej 6 kat. Pravá 6 kat. Za ňou 150. Ľavá 6 cez horizont. 100. Pravá 2 kat, celá dnu drž. Pravá 2 kat, celá dnu. 150, pravá 3. Rozbité shot. Hneď za horizontom ľavá 6 kat. A bojujeme. V pohode. Ľavá 6. 200 klesá. Shot, pravá 4 klesá kat, celá reš. Do ľavej 2 hub. Neboj sa, ľavá 2 hub, do 50, pravej 3, 4 šmíka, neboj sa, pravá 3, 4 kat, ľavá 4, 5 utiahne kat, za ňou 100, pravá 7, odbočíme, nebojíme sa, pravá 7, za ňou 100 a bojujeme, horizont pravá 3, bojujeme 200, cez most rovnaj do ľavej hub, bojujeme, pravá 9 na konci. Katuj. Pravá 7, viaže ľavú. Do 80 ľavej 3 full drž. 200, ľavá 1, 2 kat stúpa. 150, ľavá 2 kat. Do pravej 3 kat. Ľavá 2, pravá 3, držíme. 100 horizont. Stredom.
80 pravá, do horizont na horizont pravá 2, 200, držíme. Pravá 4 kat, krátka, horizont stredom reš. Pravá 4 krátka, reš. 100, pravá na horizont, sprava drž. 150, horizont stredom drž. 30, ľava 2 drž. Ľava 2 drž. 80, prava 3 reš, do ľavej 2, 3 reš. Ľava 2, 3 reš, 80 hupy, 20 do lesa 4. Na konci štvorka, horizont reš, do pravej 3 kat, bojujeme. 20 ľava 4 kat, 4 kat, horizont stredom 10 ľava 1, ľava 1, 100 horizont jump, držíme. Stredom 20 horizont sprava, držíme. Prava, ESO, ľava 4, prava 5, 5, 5, 5, 80, prava 3 kat, prava 3 kat, viaže ľavú, prava 1, 4 kat, 80 ľava prava, ľava prava, horizont stredom za ňou, 120, držíme. Prava 3 kat, 50, brzdy ľava 9 odbočíme, ľava 9 odbočíme, dnu kat, prava 1, 150 horizont, ľava 2, 3 kat, do 80, prave 1, držíme, za ňou 100, horizont reš, ľava 2, 3, ľava 2, prava 3 reš, pravú trojku reš, 100, ľava 3, 5 kat utiahne, 150, prava 4 kat dnu, celá dnu, 100, štvorka dnu, horizont reš, do pravej bojujeme, prava reš, ľava 2 reš, držíme, prava 1, 3 kat, prava 1, 3 kat, bojujeme, horizont drž vľavo, 120, prava 1 kat drž, 200 držíme, ľava 2 drž, 200, ľava 4 za horizontom drž, 100, prava kat, do horizont ľavej, prava kat, ľava držíme, 100, prava 2, 3 kat držíme, ľava 3 cez horizont držíme, 80, ľava 2, 3 cez horizont, horizont do 120, pravej 4 kat. Bojuj, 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 bojuj. Kamera.